Dobrý deň, vážení páni, vážené dámy, vážení páni a ctení hostia. Autá už dávno nie sú len obyčajným prostriedkom na prepravu z bodu A do bodu B, ale stali sa akýmsi vyjadrením životného štýlu, a to si budeme klamať, sú aj symbolom prestíže a istého spoločenského postavenia. Preto som veľmi rada, že vás môžem privítať na slávnostnom otvorení v poradí 24. ročníka výstavy automobilov Autosalón a rovnako aj 4. ročníka výstavy luxusných tovarov a služieb Exclusive Salon. Dovolte mi v tejto chvíli, aby som medzi nami privítala prezidenta Slovenskej republiky, jeho excelenciu pána Ivana Gašparoviča. Dobrý deň. Ďalej medzi nami vítam jej kráľovskú výsosť, princeznú Patčarakity Japa, mimoriadnu a splnomocnenú veľvyslankyňu Thajského kráľovstva na Slovensku so sídlom vo Viedni. Dobrý deň. Predsedu Najvyššieho kontrolného úradu pána Jána Jasovského. Rovnako vítam ich excelencie veľvyslancov a členov diplomatického zboru. Vítam aj štátneho tajomníka Ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky pána Dušana Petríka. Medzi nás prišiel aj štátny tajomník Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, pán Jozef Burian. Dobrý deň. Vítam aj prezidenta Združenia automobilového priemyslu na Slovensku, pána Jaroslava Holečka. Dovolte mi privítať aj predsedu Slovenskej obchodnej a priemyselnej komory, pána Petra Miholka. Vítam aj riaditeľa oddelenia cestnej premávky Ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky, pána Milana Trošku. Dobrý deň. A rovnako medzi nami vítam aj ďalších oficiálnych hostí. Vážené dámy, vážení páni, tohtoročný Autosalón je skutočne prehliadkou exkluzívnych kúskov, možno už viac povie aj generálny riaditeľ spoločnosti Infeba a predseda predstavenstva, pán Alexander Rozin, ktorého pozývam na pódium. Nech sa páči, máte slovo. Vážený pán prezident, Your Royal Highness, milí priatelia, vážení vystávajte, milé dámy, je to naozaj 24. ročník. Pán prezident sa pýtal, nechcel veriť, či to je naozaj 24 rokov. 24 rokov. 24 rokov a to s niektorými som spomenal, snažím sa to spomenať každý rok, že s niektorými z vás my sme sa videli naozaj tých 24 rokov. Vidím to Andrej Glaca, ktorý to 24 rokov s nami vydržal. A ja sa ospravedlňujem, tak ako sme povedali, že vítame tu štátneho tajomníka Ministerstvo práce a sociálnych vecí, ktoré je Ministerstvo zahraničných vecí. Ešte raz vítajte, pán štátny tajomník. Predseda Slovenskej komory, okrem toho, že je predsedom komory Slovenskej, je predsedom Svetovej obchodnej komory. A tu on je tiež tu 24 krát, pretože to je náš bývalý kolega a sme radi, že to zo všetkých nás to zatiaľ až tak ďaleko. Milí dámy, vážení páni, my teraz sa stretávame pri otvorení Autosalónu. Ten čas neveľmi praje výstavom aut. V Európe vidíme, že nie všetkým sa darí. Sme skutočne veľmi radi, že za chvíľu to vidíte, aký krásny je salón v Bratislave. Je to niečo menšie ako minulého roku, je to pár značiek menej, ale Autosalón je rovnako veľký, 35 značiek, 55 značiek, keď hovorím na ploche skoro 40 000 metrov, 8 zúčastnených krajín. Exclusive Salónu vidíte to auto, ktorý na parkovisko zvyčajne neuvidíte, uvidíte nové auto, uvidíte také auto, ktoré nechodí ešte po cestách. Naozaj sme veľmi radi a veríme, že budete úspešní, že vám ten Autosalón pomôže dosiahnuť tí komerčné výsledky alebo tie výsledky, ktoré si očakávate. Ja by som chcel
využiť tú príležitosť, aby sme poďakovali pánovi prezidentovi Slovenskej republiky. Poprvé za to, že on je motoristický fanda, to viete všetci. Ale to, že tu na Bratislavskom autosalóne sme si ani nevedeli zrátať koľko rokov. Keď ako prezident to bolo 8 rokov, ako predseda Národnej rady neviem koľko rokov, tiež veľa. A ako milovník aut ešte viac možno. My sme naozaj veľmi radi, aby ste veľmi pomohli tomu, že Bratislavský autosalón sa kreoval. Bolo to veľmi v súťaživom prostredí, pretože máme to okolo seba veľkých výstavisk, keďže máme výstavisko vo Viedni, výstavisko v Nitre, výstavisko v Brne. A sme radi, že všetci štyroch, ktorých som spomenul, žijeme, snažíme sa žiť a spolu s vami a robíme to výstavy. Pán prezident, ste pomohol Bratislavskému autosalónu vašou prítomnosťou, vašim záujom, určite ste pomohol Nitrianskému autosalónu, videl som tu riaditeľa z Nitry, my ho vítame. Verím, že aj Nitra bude úspešná naďalej. Hlavne, aby naše vystavatelia boli úspešné, aby ste predávali tie auta, aby ste vyrábali tie auto, pretože na Slovensku sa vyrába naozaj veľmi veľa aut na jedného obyvateľa. Verím, že autosalón tomu pomôže, že sa budú aj predávať. Ešte raz všetkým veľa úspechov. Pán prezident, dovolte, aby sme vám prezentovali jeden taký symbolický darček. Zo svetu automobilovky. Naozaj úprimne. Veľmi, veľmi vďačné, že ste toľko rokov poctili na svoju prítomnosť a pozrite na to sa vám. Ďakujem vám veľmi pekne všetkým. Ospravedlnenie pán Jozef Burian z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny sa žiaľ na poslednú chvíľu ospravedlnil a ešte raz medzi nami vítam menovca pána Petra Buriana. Dobrý deň a prepáčte ešte raz. A v tejto chvíli poprosím o slovo aj veľkého fanúšika motorizmu, jeho excelenciu prezidenta Ivana Gašparoviča. Nech sa páči. Nečakal som takéto ocenenie a pochvalu od generálneho riaditeľa, ale myslím si, že túto knihu, ktorá neviem koľko má strán, ale váži dosť, som dostal asi v tú pravú chvíľu. Pretože o chvíľu budem mať toľko času na čítanie, takže ďakujem pekne, že ste mi dali takúto veľkú knihu obsiahlu o automobiloch. Ale dovolte mi povedať niekoľko slov, keďže som už dostal tento priestor. Kde inde by sa mali usporiadať veľké salóny automobilové, keď nie na Slovensku. Keď hovoríme, že Slovensko dneska je ozaj krajinou, ktorá vyrába najviac osobných automobilov na svete, počtu obyvateľov. Nikdy som si to nemyslel, že v takejto pozícii Slovensko bude, keď sme pred 23 o 4 rokmi začali hovoriť o kúpe, respektíve sprivatizovať automobilové závody bratislavské v niektorej veľkej zahraničnej firme. Ako prvá vtedy bola firma Opel. Nakoniec sme sa rozhodli pre Volkswagen a zaplať pán Boh, to rozhodnutie bolo dobré. Lebo ako som čítal aj teraz, Auto Slovakia Volkswagen bolo vyhodnotené ako najúspešnejší podnik. Teraz neviem, či v rámci koncernu Volkswagen. Takže usporiadateľom jak v Nitre, tak aj v Bratislave chcem poďakovať, že Slovensko a výrobky aj slovenské už dneska dokážu takto prezentovať. A že aj v časoch, kedy to nebolo také jednoduché, vždycky dokázali salóny perfektne pripraviť a ja im držím palce aj do budúcnosti. A na každý som bol pozvaný. Ja viem, že tie pozvánky už teraz nebudú chodiť, ale aj tak prídem. Ďakujem. Ďakujem, pán prezident, za vaše slova. V tejto chvíli by som poprosila o príhovor možno aj toho najpovolanejšieho
konkrétne prezidenta Združenia automobilového priemyslu na Slovensku pána Jaroslava Holečka. Nech sa páči. Vážený pán prezident, Your Excellence, milé dámy, vážení páni. Som veľmi rád, že po rokoch, keď sme tak trošička stonali, ako to je predovšetkým z prebehu automobilov, pretože ako pán prezident povedal, tá výroba na Slovensku rástla aj v časoch relatívne krízy automobilového priemyslu, tak som rád, že prvý 4 rok tohoto roku je aj predaj automobilov nielen na Slovensku, ale aj na Slovensku optimistický. Želám samozrejme všetkým vystavovateľom, ktorí zastupujú výrobcov automobilov, ktorí sú zároveň členmi nášho zväzu automobilového priemyslu, aby tento autosalón bol pre nich jarným štartom k úspešnému roku. Som veľmi rád, že pán generálny riaditeľ to spomenul, som veľmi rád, že obidva naše autosalóny, aj bratislavský a nitriansky, si našli svoje miesto, svojich partnerov, zákazníkov, ale predovšetkým profiláciu tu, na tomto našom malom Slovensku. Dovolte mi zaželať vám počas týchto dní veľa návštevníkov, samozrejme tak autosalónu, ako vám, predajcom a importérom, aby ste tieto dni naozaj naplnili obchodne a aby ste uspokojili tých, ktorí sú chtiví po krásnych nových autách. Ďakujem veľmi pekne a želám autosalónu veľa úspechov. Ďakujem aj za vaše slová. Pán Holeček, prosím, ešte neodchádzajte, pretože vás čaká ešte jedna milá, pekná povinnosť a spoločne s vami poprosím na pódium aj prezidenta Slovenskej republiky, jeho excelenciu, pána Ivana Gašparoviča. Nech sa páči. Rovnako jej kráľovskú výsosť, princeznú Padčaratnitiapa, mimoriadnu splnomocnenú veľvyslankyňu Thajského kráľovstva na Slovensku so sídlom vo Viedni, a aj generálneho riaditeľa spoločnosti Incheba, pána Alexandra Rozina, aby ste prestrihnutím pásky slávnostne otvorili tohtoročný autosalón. Máme odtrúbené slávnostne, vážené dámy, vážení páni, 35 značiek, takmer 60 výstavných premiér, 40 000 metrov štvorcových výstavnej plochy. To je tohtoročný autosalón. Teraz, vážení hostí, pozývam na prehliadku jednotlivých expozícií a prajem pekný deň. Dovidenia.